Dnes sme v mojej kuchyni a idem vám ukázať môj najjednoduchší a najosvedčenejší raňajkový recept, ktorým je moja ovsená kaša. Je to veľmi jednoduché, príprava tohto receptíku nezaberie viac ako 5 minút a potrebujeme iba ovsené vločky, vodu a srátkový proteín plus akékoľvek sezónne ovocie a všetko, čo si dáme k tomu navyše, je dobrovoľné, ja to volám, je to iba ozdoba, môžu to byť buď orechy, nejaké semiačka, tekvicové, čia, nejaké orechové maslo, ja mám napríklad teraz také pistáciové, tak dám si to, ale vravím, to nemusí byť. Základ je, že máme tam proteín a vlákninu, čo je vlastne vločky a ovocie. Mám takéto jablčka, takže dnes použijeme jablčko. Hej, takže ho použijeme ako ovocie, jasné, lebo je to ovocie. Zoberieme si kuchynskú váhu, ja si stále odvážim, aby som mala 40 gramov vločiek. Zalejme to vodou. Vločky privedieme do varu. Medzi tým si pripravíme jablko. Ja si ho stále ošupem. A nakrájam. Zoberieme si misku, dáme si tu jablko a posypeme škoricou. Medzi tým sa nám tu takto pekne uvarila kaša. Mala by mať presne takúto konzistenciu, odstavíme ju z varu a primiešame odmerku proteínu. Poriadne to premiešame a zalejeme na jablka. Ja tu mám ešte takéto pistáciové maslo. Dáme si, poriadne to musím premiešať. Použijeme ešte lyžičku z tohto masla. Toto pokvapkám. Ja mám rada, keď to má aj niečo chrumkavé, takže mám tu takéto proteínové čokoládky. Pridáme aj tie. A pre väčší obsah bielkovín ešte pridám pár tekvicových semiačok. A tu máme výsledok. Má všetko, čo má mať. Bielkoviny, sacharidy, tuky, vlákninu.